Dobrý deň, čaute. A ja vás všetkých vítam pri mojom druhom videu na kanáli Fantastic Freaky alias Fantastické triky. Keďže mnoho kúzelníkov robí väčšinou len kúzla s kartami, tak dneska som sa pre vás rozhodol natočiť také viacej netradičné kúzlo. Môžeme ísť na to. Tak ja by som vám rád predstavil môjho kamaráta, kúzelníka Harryho Houdiniho. To je kúzelník slávny svojimi únikami, napríklad do zvieracej kazajky, alebo ho spútali a vždycky sa dostal von. Tak ja by som vám dneska chcel ukázať jedno jeho menšie kúzlo. Poprosím diváka, nech Houdini ho buď podpíše, alebo tam niečo nakreslí, nech vie, že je to len ten jeden originálny. Dobre, tak. Si teraz môžeš tiaľ vlož Houdiniho celého do pohára. A môžem ho aj poskladať, aby sa tam vošiel? Hoci ako pokrčiť, poskladať. Tak, dobre. Ja ho teraz prikryjem tak a gumičkujem. Prosím diváka, nech poriadne drží, lebo predsa len Houdini je silák. Videli ste ho svaly, tak nech sa odtiaľ nedostane. Poriadne drž. Tak. Vyzerá to. Počujem ho. Nejak mu to nejde, tak ja mu trošku pomôžem. Počkaj, držím. Môžeš ho prevrieť. To naozaj on, ten jeden originál, ktorý si podpísal, je zatiaľ balím pohár. Je to? No, môžeš prezrieť aj látku, gumičku, pohár, keď chceš, môžeš aj pero. No. Dobre. Dúfam, že sa vám video páčilo a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čaute.